мероприятиях, недостатков которых не было. Отдельной частью программы «Экофеста» была акция «Посади дерево», в рамках которой участниками мероприятия был разбит целый сад общей площади около 1,5 гектара. Однако, бесспорно, главным поводом посетить фестиваль была возможность в праздничной дружественной атмосфере собственными глазами увидеть, как продвигается строительство экотехнопарка Skyway, центра практической реализации инноваций Skyway, их международной сертификации и экспертизы. Ровно в полдень началось торжественное мероприятие по закладке капсулы времени, содержащей послание потомкам, живущим в эпоху, когда струнный транспорт Skyway станет частью повседневной реальности. После зачитывания текста послания оно было подписано человеком, без которого не было бы ни технологий, ни перспектив ее развития, ни самого праздника, генеральным конструктором, генеральным директором ЗАО «Струнные технологии» Анатолием Эдуардовичем Юницким. Затем капсула была заложена в специальное углубление, и на месте закладки был установлен памятный знак, ставший еще одной достопримечательностью экотехнопарка. После обеда, приготовленного из экологически чистых продуктов, показавшегося особенно вкусным на свежем воздухе и сопровождавшегося неформальным дружественным общением, в час дня участники форума были приглашены занять свои места в шатре, где началась официальная часть мероприятия. Первое слово было предоставлено генеральному конструктору, генеральному директору закрытого акционерного общества «Струнные технологии» Анатолию Юницкому, который решил сделать это в форме видеообращения, а на все возникшие вопросы ответить в конце конференции. Помимо него, слово взяли живой классик белорусской литературы Анатоль Боровский, автор биографической книги Юницкого «Небесные дороги», исполнительный директор Ассоциации «Возобновляемая энергетика» Владимир Петрович Нестюк, вручивший руководителю ЗАО «Струнные технологии» свидетельство о членстве в этой уважаемой организации, насчитывающей 65 организаций участников из разных стран, и другие ораторы. В выступлениях всех участников конференции особенное место уделялось экологической составляющей струнных технологий. Приведем некоторые выдержки из них. Если мы не будем опережать время, время нас просто задавит. Поэтому я очень рад сегодня встретиться со всеми вами и, конечно же, увидеть уважаемого Анатолия Эдуардовича, ну и пожелать, чтобы ряды наши расширялись, чтобы все больше людей включалось в эту важную инициативу. И пожелать, чтобы у нас с вами хватило терпения, мужества и уверенности в том, что мы делаем благое дело. Спасибо. Спасибо, что вы взяли в руки будущее нашей планеты. Среди вопросов, заданных участниками форума Анатолию Юницкому, особенное оживление у публики вызвали вопросы о сроках и специфике процедуры сертификации струнного транспорта. Сертификация, на самом деле, слово это не должно никого пугать. Это достаточно простая вещь. Это значит, надо соответствовать неким требованиям. В данном случае то, что мы делаем, оно состоит из трех составляющих. Есть подвижной состав, транспортное средство, да? Есть эстакада, это дорога, есть инфраструктура, станция, вокзалы, терминалы и так далее. Строительные объекты не сертифицируются, ни генмост не сертифицируется, ни одно здание не сертифицируется. Там проходит экспертиза и сдается в эксплуатацию, подписав акты ввода, тогда эксперт убедится, что все нормально. Так? Там только надо использовать сертифицированные материалы, допустим, арматура, естественно, у вас она сертифицирована. Бетон, естественно, тоже сертифицирован. То есть элементы должны быть сертифицированы, элементы без пыли. По действующим нормативам, они международные, мы делаем для всего мира, не для Беларуси, подвижной состав не всегда нужно сертифицировать, можно объявить о том, что оно соответствует требованиям, этого достаточно. Но мы, естественно, не просто будем объявлять, мы уже эту работу ведем сейчас, а будем через определенные структуры показывают, что мы соответствуем требованиям подвижного состава. В данном случае мы попадаем под определение трамвая. Стальные колеса движутся по стальному рельсу. Это разновидность трамвая. И поэтому мы будем сертифицировать по нормативам трамвая и использовать наиболее жесткие нормативы разных стран. Организации Объединенных Наций, США, ЕС, России, Белоруссии, ну и ряда других стран. И с требованием каждой страны берем самое жесткое требование. И что такое сертификация? Ну, для того, чтобы войти в транспортное средство, нужно зайти в дверь.
Естественно, дверь должна заехать и инвалидная коляска. Потому, естественно, дверь не может быть уже 900 мм. У нас дверь 1200 мм. Наверное, мы пройдем сертификацию по этому показателю. Для того, чтобы зайти в дверь, надо зайти комфортно. Не стукнуться головой там, да, вверх проема. И поэтому, допустим, для таких вот транспортных средств высота двери требуемая 1800 мм. А у нас будет 2000 мм. Наверное, мы сертифицируем. Да? Например, одно из требований внутри салона должны быть негорючие материалы. Естественно, кто-то может закурить или бросить там что-то загорится, тем более на высоте. Мы, естественно, не будем использовать негорючие материалы. Причем не то, что трудно воспламеняемые, а вообще негорючие. Металлы, ну и так далее. И, ну, допустим, по шуму. Естественно, не должно быть там шум больше 80 дБ. Ну, это достаточно серьезный шум. У нас будет 60 дБ. 20, это, разница в 20 дБ, это не на 20%. Это разница в сотни раз, там, логарифмическая зависимость. Ну, можно назвать еще другие показатели. Их много, и мы знаем эти показатели, поэтому мы сертифицируем в любой стране без проблем. И мы эту работу ведем, у нас есть служба по сертификации, эта работа ведется. По завершении конференции зал буквально порвал белорусский силач, пауэрлифтер, рекордсмен Книги рекордов Гиннесса Кирилл Шимко, в активе которого есть уникальные рекорды перемещения транспортных средств, среди которых самолеты, танки, башенные краны, автомобили, железнодорожные составы и карьерные самосвалы, что делает его в каком-то смысле нашим коллегой. Но самое интересное, организаторы приберегли для гостей фестиваля на улице, где один из сильнейших людей мира проверил на прочность ключевой элемент струнных технологий. Протащив на струне диаметром всего лишь 4 мм многотонную строительную машину, белорусский силач выразил свое восхищение инновационной технологией, высказал желание сделать фото на память с ее изобретателем, а также усилил своим участием и так не слабый круг поклонников технологии Skyway. Чувство переполняет масштабом этого проекта. Когда-то кто не верил в интернет, о том, что можно покрыть весь мир и передавать информацию за секунды, общаясь по телефону, по рассказам 80-х, это звучало фантастика, фантастический рассказ. С того времени прошло не такое большое отрезок времени, и сегодня это ушел в быт, в естественное положение вещей. Сегодня я чувствую, что я стою на пороге исторического события. Для меня огромнейшая честь лично быть знакомым с Юницким Анатолием Владимировичем. Я хочу сделать личное фото и своим предкам, внукам, внучкам я буду рассказывать и гордиться этим великим человеком. Ура! Большое вам поклон. Строй Skyway, спасай планету. С такими партнерами нам никакие преграды не страшны. Но на этом развлекательная часть фестиваля не завершилась, и его участники, освежившись на свежем воздухе, получили возможность согреться, танцуя под выступление кавер-бенда «Йогурт» и певицы Анны Шалютиной, стипендиата специального фонда президента Республики Беларусь по поддержке талантливой молодежи. По признанию многих участников экофестиваля Skyway «Остановить разрушение биосферы делотехники», данное мероприятие явилось значительным событием в развитии инновационной рельсо-струнной транспортной технологии, которую уже почти 40 лет разрабатывает Анатолий Эдуардович Юницкий. Оно стало промежуточным подведением итогов на пути внедрения транспортно-инфраструктурных комплексов Skyway по всему миру. Его участники смогли воочию убедиться в том, что несмотря на начало строительства экотехнопарка Skyway только в сентябре 2015 года, а также недостаточное финансирование, на данный момент уже сделано очень много, причем все работы идут согласно намеченным планам. Главная цель проведения экофестиваля заключалась в ознакомлении наших партнеров с новейшей информацией о состоянии дел в проекте,
а также кратким экскурсом в историю, необходимым для того, чтобы лучше понять место предлагаемых технических решений в мире, где идет упорная борьба за право называться пятым типом транспортного средства в новом шестом технологическом укладе. Самым же большим достижением экофестиваля стало более широкое распространение информации о SkyWay, вовлечение в нашу орбиту все большего количества участников, а проект уже поддерживают инвесторы в 55 странах всего мира, что гарантирует успешность строительства экотехнопарка, апробацию и международную сертификацию рельсо-струнного транспорта Юницкого, обеспечив таким образом более чистое, безопасное и обеспеченное будущее нам, нашим детям и внукам. No, videli sme video z ekofestivalu, veľmi poučné. Veľa ľudí, ktorí sa zúčastili tohto festivalu zo Slovenska, sa tam mohli vidieť aj s pánom Junickým, čo mňa osobne veľmi teší. Prajem vám krásny dobrý večer. Vítam vás na dnešnom webinári. Moje meno je František Solár a mám tu čest dnes vás sprevádzať s týmto našim webinárom. Predtým, ako pôjdeme ďalej, prosím vás, dajte mi vedieť do chatu, či ma je vidieť, či ma je počuť, či technika Balšája, Charošája pracuje. Áno, OK, Mirka, Pavlinka, dobre, Charošája. Dobre, takže môžeme pokračovať. Ako obvykle, na každom OK pracuje. Dobre, na začiatku každého webinára dáme už obvykle túto našu, tento náš prieskum maličký. Prosím vás, napíšte mi tam, respektíve kliknite na to jedno kolečko, či ste tu prvýkrát, či viacejkrát na tomto webinári. Nech vidíme, koľko je tu nových ľudí, ktorých samozrejme zvlášť vítam. A pevne verím, že strávia s nami jednu príjemnú hodinku. Na úvod by som povedal, už teraz môžete klikať, už som to odštartoval. Takže môžete klikať, už sa to hýbe. Dobre, na úvod ešte by som vám povedal jednu takú správičku. Zajtra robím otvorený webinár, otvorenú prezentáciu v Bratislave od 15. hodine, je to v business centre Aruba, je to Galvaniho 7/D oproti Avionu, ktorý hlavne z tých nováčikov chcete mať ešte viacej informácií, chcete sa osobne porozprávať a máte možnosť prísť do Bratislavy, tak vás samozrejme zajtra osobne privítam. Bude tam tento webinár rozšírený, budeme sa tam rozprávať o iných veciach, takže ešte raz zajtra Bratislava, čiže v piatok 6. mája o 15. hodine Aruba Business Center Galvaniho 7/D oproti Avionu, jak je ten vchod, kde je One Gate Hotel. No, ešte mi prosím vás ťukajte do tých guľvôčok, aby sme to mali dokončené. Dneska sme prežili celkom príjemný slnečný deň. Včera som mal takýto otvorený webinár v Košiciach, otvorenú prezentáciu. Tiež bol veľmi úspešný, čiže teším sa aj na ten zajtrajší do tej Bratislavy. No, ale dnes hlavne sa budeme venovať doprave novej generácie. Budeme sa venovať gigantickému projektu, ktorý budúci rok začne mať naozaj reálne gigantické kontúry, nakoľko spoločnosť SkyWay sa chystá tento rok vehementne preraziť na septembrovej výstave v Berlíne, kde budú zúčastnení najväčšie spoločnosti, ktoré sa nejakým spôsobom zaoberajú dopravnými systémami, a spoločnosť SkyWay tam bude naozaj usporadúvávať aj sympózia, prednášky, takže bude to také prvé zviditeľnenie tejto nádhernej spoločnosti pre odbornú sféru.
Dobre vieme, že potom nastáva v októbri začiatok schvaľovacieho procesu, čiže certifikačného procesu. Čiže všetko je naplánované tak, ako má byť na budúci rok. Prvé výstavby, respektíve začiatok výstavby prvých kilometrov týchto unikátnych dráh. Ja si myslím, že už by sme mohli aj ten prieskum stopnúť. Zatiaľ tu vidím, že máme tu dnes 4 nových priateľov. Ako som už hovoril, pevne verím, že strávite s nami príjemnú hodinku počas tohto webinára. Čiže poďme sa pozrieť bližšie, o čom bude dneska vlastne reč. Viete, ja za každým hovorím, že za veľkým projektom musí stať veľký človek. No samozrejme aj za projektom spoločnosti Skyway stojí človek, ktorý sa venuje tomuto projektu, sa venuje týmto novým dopravným systémom už 40 rokov. Nie je to nikto iný ako Anatolij Eduardovič Junický, ktorého som mal osobne tú možnosť stretnúť v Minsku minulý týždeň. Boli sme v Ekotechnoparku, odkiaľ bolo aj to video. Mal som tú česť a bol som pozvaný ako jeden z mála na jeho osláv narodenín v sobotu večer. Naozaj to bola pekná oslava, ale proste aj ten osobný kontakt, kde sme dohodli naozaj veľmi veľa aktuálneho, dobrú spoluprácu, dokonca sme dohodli aj nejaké výrobné programy, takže pevne verím, že tento Minsk, táto návšteva tohto nádherného mesta odštartovala veľmi perspektívnu spoluprácu do budúcna. Pán Anatolij Eduardovič Junický je ruský vedec, vynálezca, hlavný konštruktér, vývojár strunovej dopravy, totižto táto doprava, tento strunový systém je certifikovaný, respektíve je patentovaný, má skúsenosti s medzinárodným riadením projektov aj v OSN, je autorom viac ako 140 vynálezov, 18 monografií a viac ako 200 vedeckých prác. Samozrejme zastáva funkciu generálneho riaditeľa spoločnosti Skyway. Je držiteľom nespočetných ocenení, len tak námatkovo 2 zlaté medaily Všeruského výstavného centra, 2 zlaté vozy v nominácii Projekt roka v sektore dopravy, 3 zlaté značky Kvalita, ruská značka, je držiteľom čestného titulu Rytier vedy a umenia. Ja to za každým musím povedať. Tento titul drží len naozaj niekoľko veľmi významných vedcov, veľmi významných majiteľov úspešných spoločností na celom svete. No a teraz sa dostávame ku koreňu veci. Vlastne, prečo ideme rozprávať o nejakej doprave, o nejakom dopravnom systéme? No, v prvom rade preto, lebo je to unikátny dopravný systém, je to dopravný systém pre 21. storočie, no samozrejme aj preto, že pán Junický sa nesústredí len na jedno odvetvie dopravy, ale tento jeho unikátny systém zakrýva každý druh dopravy. To znamená, že mestskú dopravu, návesnú, závesnú, nákladnú dopravu, vysokorýchlostnú dopravu, dokonca rekreačno-turistickú dopravu. Čiže naozaj celú škálu dopravného systému. A unikátnosťou tohto systému, okrem tej strunovej technológie, o ktorej som hovoril, že je patentovaná práve pánom Junickým, celý tento dopravný systém je vyzdvihnutý pilotami na druhú úroveň, čiže je to nadzemná kolajová sústava, nadzemný kolajový systém. Tá mestská doprava sa bude zaoberať, respektíve sa skladať z unibusov, ktoré sa budú pohybovať, budú premávať a proste prepravovať cestujúcich hlavne v mestách, ale samozrejme aj dopravovať ľudí z predmestí, z letiska, aj medzi mestami, nakoľko ten dojazd, tá vzdialenosť toho dojazdu je okolo 200 km. Kapacita jedného
takého unibusu. Máte to možnosť vidieť vľavo dole na tom obrázku. Je do 100 osôb, má rýchlosť 120, 140, 150 km. Samozrejme, tá rýchlosť už bude závisieť od toho, aké sú požiadavky toho, ktorého mesta, jednak na rýchlosť a kapacitne, koľko ľudí je potrebné, potrebné prepraviť. Len tak na margo, na porovnanie, taká typická autobusová mestská doprava je schopná v optimálnych podmienkach prepraviť okolo 5000 osôb za hodinu. Trolejbusová doprava je schopná prepraviť 7000 osôb za hodinu. No a systém mestskej dopravy spoločnosti Skyway je schopná prepraviť len v jednom smere 20 000 ľudí. Čiže je to naozaj riešenie pre budúcnosť, pre 21. storočie, kde sa vyžaduje a prognozy hovoria, že počet cestujúcich sa bude za každým neustále zvyšovať. A týmto bude umožnené proste tým ľuďom sa dostávať rýchlejšie bez nejakých zbytočných prestupovaní aj do práce a späť. Unikátnosťou tejto mestskej dopravy, tohto mestského systému je veľmi, ako by som povedal, veľmi ľahká implementácia tohto súčasť do tohto dopravného systému do súčasného stavu mesta. Čiže nevyžaduje nejaké búranie ulic alebo nejaké podobné veľké úpravy, ale dá sa veľmi elegantne táto trasa postaviť v takých existujúcich podmienkách, v ktorých tie mestá momentálne žijú. Nákladná doprava bude pozostávať z unikárov. Samozrejme, tieto unikári budú prispôsobené podľa toho, aký materiál sa bude prepravovať. Či to budú kvapaliny, či to budú sypké látky, kusový materiál, dokonca kontajnery sa budú môcť týmto systémom prepravovať. No a potom tie unikári sa niekedy budú vyzerať ako nejaké kontajnery, niekedy budú vyzerať ako nejaké nádrže na kvapalné látky, alebo nejaké zásobníky. No samozrejme aj ten klasický systém železničnej dopravy. Veľkou prednosťou tejto nákladnej dopravy, tohto nákladného železničného systému je vysoká priemerná rýchlosť. Tá priemerná rýchlosť v tohto systému je okolo 120 km za hodinu. Keď to porovnáme s priemernou rýchlosťou nákladnej dopravy na našich železniciach, je to skoro 4-krát rýchlejší systém. Nakoľko tá priemerná rýchlosť u nás v strednej Európe pre nákladnú železničnú dopravu je okolo 35 km za hodinu. Tieto systémy nákladnej dopravy sa budú dať využiť do vzdialenosti 10 000 km. Čiže je to veľmi unikátny, veľmi elegantný, dobrý systém na využitie do ako vnútroštátnej prepravy, medzinárodnej, medzištátnej prepravy, aj samozrejme medzi kontinentálnej. Spoločné pre tieto všetky systémy dopravne je vysoká bezpečnosť, nakoľko je veľmi cieľavedomé a veľmi precízne vypracovaný antiteroristický systém a antivandalizmus proti vandalom, napríklad také zabezpečenie skenovania obličají pri vstupe na stanice týchto dopravných systémov, ale aj fyzické proste prekážky, ktoré budú postavené priečne alebo pozdĺž týchto systémov, kde budú samozrejme umiestnené infračervené kamery, iné snímače, senzory a tak ďalej. Čiže naozaj ten systém bude zabezpečený aj po stránke bezpečnosti. Veľkou výhodou nezávislý je tento systém od klimatických podmienok a je univerzálny. Tá vysokorýchlostná doprava bude spájať mesta, regióny, krajiny, kontinenty. Rýchlosť týchto vysokorýchlostných systémov bude okolo 500 km za hodinu. Kapacita v jednej tej kabíne sa bude môcť previesť až 500 ľudí. Ale samozrejme pri plnom komforte, budú mať možnosť pozerať televízor, televíziu, budú mať možnosť počúvať hudbu.
počas celého cestovania ľudia budú môcť byť napojení na, Transnet, lebo tento systém bude vybavený nie internetom, ale Transnetom. Čiže aj ľudia môžu normálne pracovať, ako som hovoril, pri plnom komforte, takisto aj vysokorýchlostná doprava je bezpečná, nezávislá od klimatických podmienok. Spoločnú vec tieto dopravy majú tu, že sú veľmi ekologické. Na pohon sa bude využívať solárna energia, bude sa využívať elektrická energia, ale nízkonapäťová, nie vysokonapäťová, žiadny magnetizmus. No a tieto systémy spotrebujú zhruba 0,7 litra paliva na 100 km a jedného cestujúceho. Čiže aj po tejto stránke sú veľmi, veľmi úsporné, ekologicky veľmi, veľmi priateľské, čo je proste taká výzva do budúcnosti, lebo vidíme, aký má dosah ten rozvoj toho automotorizmu. Sú mesta, sú regióny, kde s tým ovzduším je naozaj veľký problém. Sú veľké mesta, kde jeden deň môžu ísť do mesta auta s párnymi ŠPZ-kami, na druhý deň s nepárnymi ŠPZ-kami. Čiže je to, už ten presun aut je veľmi obmedzený a to všetko kvôli tomu ovzdušiu, že sa už veľa prípadov naozaj veľmi ťažko dá dýchať. No a štvrtým takým prelomovým systémom, ktorým spoločnosť Skyway vstúpi na trh, to sú tie ľahké športovo-výhliadkové dopravy. Tu máte možnosť vidieť taký single unibike U4 610. Raritou je nízka hmotnosť, len 300 kg. No a samozrejme tieto unibajky sa budú vyrábať jednomiestne, dvojmiestne až po 14 ľudí a budú sa implementovať do parkov. Na také miesta, kde napríklad aj do národných parkov alebo na chránené územné miesta, kde nie je možný vstup turistov vo veľkom množstve, ale nakoľko aj tieto unibajky budú jazdiť na tých špeciálnych kolajniciach, ktoré budú vyzdvihnuté do 5, 10, 15 metrovej výšky, čiže nejakým spôsobom tej prírode sa neuškodí. Takže tí turisti sa budú môcť týmito unibajkami, týmto dopravným systémom previesť a popritom si budú môcť aj zacvičiť, lebo tie jednomiestne unibajky budú vybavené takým pedálovým systémom, podobným ako je na bicykli. Čiže popri tom, že ľudia si popozerajú alebo sa budú kochať krásami prírody, budú si môcť zacvičiť a urobiť niečo pre svoje zdravie. Aké výhody majú tieto dopravné systémy? Tých výhod je veľmi veľa. Ja spomeniem len naozaj niektoré. Nebudem sa nejak venovať finančným veciam, lebo tie finančné výhody sú jednoznačné. 4 a 7 krát nižšia náročnosť na výstavbu. To znamená, 4 a 7 krát tieto systémy sú lacnejšie vo výstavbe ako klasická výstavba diaľnic, klasická výstavba železníc a už o magneticko-levitujúcich systémoch ani nehovorím. Tam sú 10 násobne porovnaní túto lacnejšie náklady. Veľmi veľký argument, veľmi silný argument sú prevádzkové náklady, ktoré sú tiež v priemere 5-krát nižšie ako prevádzkové náklady, ktoré vyžadujú diaľnice, prevádzkové náklady, ktoré sa vyžadujú, aby železnice boli v poriadku a tak ďalej. Nemalé sú sociálne aspekty. Už taký ten sociálny aspekt, že hodina dopravy, hodina cestovania týmto systémom podľa výpočtov bude stáť okolo 8 dolárov. Asi to môžete predstaviť, že v Prahe sadnete na takýto unibus, za hodinu 10 vystúpite v Poprade a môžete ísť kľudne lyžovať, budete odpočinutí, budete zrelaxovaní. Za hodinku z Prahy ste v Poprade a bude vás to stať 8 dolárov.
Čiže aj tento sociálny aspekt, že ľudia to naozaj vo veľkom túto dopravu, tento dopravný systém budú môcť využívať pre seba. No a ďalšie sociálne aspekty, že pokiaľ začne výstavba na budúci rok, tak sa poskytne veľa možností pre nové pracovné miesta. Čiže znižovanie nezamestnanosti. Tým pádom štát bude mať vyššie príjmy do štátneho rozpočtu. No a samozrejme, že už keď sa aj vystavajú tieto systémy v niektorých krajinách, tak bude treba potrebné dosť kvalifikovaných ľudí na kontrolu týchto systémov dopravných. Jednak je pravda, že budú plne automatizované, ale IT technici, IT manažéri, proste IT odborníci, aj iní kvalifikovaní pracovníci budú môcť samozrejme byť zamestnaní nastálo a zaoberať sa týmto systémom. Medzi tie ekologické výhody, tých je veľmi veľa. Od toho, že nebude potrebné ničiť povrch planéty, že nebudú sa musieť konať nejaké ohromné výkopy, kde veľakrát sa ovplyvní aj tok spodných vôd, že tieto systémy nebudú produkovať exhaláty, že nebude problém čo s opotrebovanými pneumatikami. Nakoľko na Slovensku ročne vzniká 20 000 tón opotrebovaných pneumatik. Viete si predstaviť tú haldu len za jeden rok? Aký problém je s likvidáciou týchto opotrebovaných pneumatík? Nebude potrebné používať, ja neviem, cez zimu soľ na rozmrazenie, ako sa teraz používa, že sa sype, rozpašuje tá soľ po cestách, aby sa zabránilo námraze. Žiadne vysoké napätia nebudú v týchto systémoch. Elektromagnetické polia a tak ďalej a tak ďalej. Tieto systémy sú budované na 100 rokov. To znamená, že musia spĺňať veľmi prísne kritéria. Zemetrasenie do 10. stupňa Richterovej stupnice. Silu vetra 250 km za hodinu. Záplavové vlny do výšky 10 metrov. Pán Junický nám rozkreslil, nakoľko som mal možnosť byť v jeho kancelárii, kde nám vysvetloval, ako tieto systémy budú fungovať. Hovorí, že pokiaľ nebudú zaplavené kolajnice, nie je problém tento systém spoločnosti Skyway prevádzkovať. Samozrejme, že tých výhod je spústa. Dalo by sa o tom hovoriť veľmi dlho. Ale ešte ja spomeniem taký humánny aspekt, taký ľudský. Už sme hovorili, že je to ekologicky priateľský systém, že ecological friendly, že hovoria Angličania alebo Američania, že bude lacná pre preprava, čiže je pripravený pre veľkú skupinu ľudí. No a tá humánnosť to je v tom, že nakoľko je to vyzdvihnuté do výšky, zamedzia sa kolízie, nebudú nehody, nakoľko na planéte ročne zomrie 1,3 milióna ľudí len v dôsledku dopravných nehôd a katastrof spojených všetkými druhmi dopravy. A s tou bezpečnosťou naozaj sa detailne pohrali, lebo aj odborníci hovoria o tom, že tento dopravný systém spoločnosti Skyway je 10 000 krát bezpečnejší ako klasická cestná doprava. 113 krát bezpečnejší ako železničná doprava. 3000 krát bezpečnejší ako letecká doprava. Samozrejme, že z týchto dôvodov, ktoré som spomínal, nebude to ľahké presadiť. Nakoľko lobizmus, že leteckých dopravcov, leteckých výrobcov, výrobcov automobilov, výrobcov vlakov, tam bude. Lenže firma si tak verí, že po tej výstave, ktorá bude v Berlíne, kde prerazí medzi tú odbornú verejnosť, keď sa certifikujú tieto systémy, nebude nič stáť v ceste, lebo tá cena výstavby týchto systémov je tak vysoko konkurenčná, konkurencieschopná, že nebude na výber. To sú násobky a násobky nižších cien, ako som hovoril, či už na výstavbu, alebo tie prevádzkové náklady.
Čiže treba vidieť trošku v týchto širších súvislostiach, čo naozaj spoločnosť Skyway dokáže pre ľudstvo do budúcna. Ako odborníci, ľudia, ktorí sa zaoberajú životným prostredím, vysoko kvalifikovaní ľudia, ktorí sa zaoberajú automobilizmom alebo práve to dopravou, všetci hovoria jednu vec. Planéta Zem má 20 rokov, aby radikálne zmenila prístup k doprave. Nakoľko významní vedci hovoria o tom, že éra ropného priemyslu pomaly končí. A či chceme, či nechceme, musíme ju niečím nahradiť, ale niečím ekologickým. Niečím takým systémom, ktorý ten systém postupne bude dávať proste dokopy aj to životné prostredie. Nie, že ju bude menej znečisťovať, aby ju neznečisťovalo vôbec. A to je tá budúcnosť tých ďalších 20 rokov, aby sa také systémy uplatňovali, ktoré naozaj to životné prostredie ďalej neznečisťujú. Perspektívy rozvoja technológie Skyway práve kvie v tom, čo som hovoril. A samozrejme tie ostatné veci. Koľko odvetví ovplyvní? Tí, ktorí už ste boli viackrát na mojej prezentácii a ktorí ste sa dočítali na stránkach spoločnosti, že sa idú budovať líniové mestečka, idú sa budovať ekologické stavby, kde bude veľa zelene. Čiže bude to mať vplyv samozrejme aj na prístup k tomu, ako budú architekti pristupovať, ako budú stavební inžinieri, projektanti pristupovať k projektovaniu nových systémov, nových materiálov a k novej výstavbe. Výrobcovia náhradných dielov, špeciálni výrobcovia, čiže to je ďalšie jedno veľké odvetvie, ktoré spoločnosť Skyway ovplyvní tým, že dá do systému alebo dá do reality takýto nový dopravný systém. Čiže naozaj môžeme hovoriť o tom, aj hovorím o tom, že táto šiesta technologická úroveň, lebo to je šiesta etapa rozvoja dopravnej technológie. Od toho začiatku, keď začali prvé manufaktúry v Anglicku v 1770 roku až podnes, už je to šiesta etapa. Čiže je to nová ekonomická evolúcia sveta. A tú istotu naozaj môžeme čerpať z toho, že pán Junický má za sebou naozaj erudovaný tým inžinierov, architektov, dizajnérov. Niektorí sú s ním viac ako 30 rokov. Čiže tých skúseností je tam veľmi veľa. Je tam 120-členný kolektív týchto spolupracovníkov. My sme mali možnosť vidieť tie kancelárie v Minsku, kde nás pán Junický zavolal, kde nám 2 hodiny prednášal o systéme, čo zažil počas tých 40 rokov. Koľkokrát sa mu snažili proste tento systém, tento jeho vynález, tento jeho projekt zlikvidovať. Koľkokrát sa sklamal v politikoch a tak ďalej. Ale už to doviedlo do takého štádia, že ako som hovoril, za chvíľočku začne certifikácia a potom postupne výstavba. Bude o tom ešte dneska reč. Čiže tento kolektív je zárukou toho, že naozaj ten systém bude fungovať, lebo ono je to v praxi síce v menších mierách celý ten systém dopravný, či už tá mestská doprava, či tá vysokorýchlostná doprava, alebo tá nákladná doprava, všetko je odskúšané. A zatiaľ naozaj nám potvrdil, že nemáme sa čoho báť, že by niečo počas tej certifikácie zlyhalo. A práve tá certifikácia sa bude prevádzať, ako som už hovoril, v októbri, začiatok toho certifikačného procesu, certifikácie toho dopravného systému, ekotechnoparku. Viete, keď to vidíte na vlastné oči, je to úplne
iné, keď na takomto webináre vám pustím video a poviem vám, že teraz je mesiac marec a teraz sa postavilo toľko, toľko a toľko. Môžete k tomu veriť, alebo nemusíte. Ale keď to vidíte na vlastné oči, že naozaj tá stanica sa tam stavia, že naozaj tie stromky sú tam. A keď tam sadíte ten svoj vlastný strom, aj s takou tabuľkou, kde je vaše meno a odkiaľ pochádzate, a potom vidíte, že tie piliere sú naozaj vystavané 15 km dlhá trať, tá vysokorýchlostná. A keď vám sám pán Junický povie, že v máji začína výstavba druhej trasy toho mestského dopravného systému a že majú podpísané zmluvy s ostavebnými spoločnosťami, ktoré budú sankcionované, keď nedodržia termíny. Keď vám povie, že áno, boli tam nejaké určité problémy s financovaním, ale už tie problémy sa prekonali. Teraz je financovanie tak nastavené, aby naozaj do konca septembra ten ekotechnopark v Bielorusku, v tom malom mestečku Marina Gorka, aby sa dokončila, aby mohol proste začať ten certifikačný proces. Ja som mal z tej návštevy, z tej soboty, keď sme tam strávili celý deň, naozaj veľmi dobrý pocit a myslím si, že všetci z nás, ktorí sme tam boli, sme to prežívali emočne, prežívali sme to veľmi, veľmi, veľmi dobre. Uistili sme sa v tom, že naozaj tá spoločnosť je reálna, že má reálne ciele a tie reálne ciele aj naplní. Tu máte možnosť vidieť, že tá výstava pokračovala aj v zime, tam na tom obrázku, v tom ten zelený obrázok hornom rohu, tam je zakreslený práve ten ekotechnopark. Čiže tu môžete vidieť, že naozaj aj cez zimu sa v tej výstavbe pokračovalo. Ten systém je unikátny z viacerých dôvodov. Ja som už o tom začal trošku hovoriť, napríklad aj z toho dôvodu, že ako máte možnosť vidieť tu tieto vežiaky, oni sú, bude aj možnosť postaviť aj na šírom mori. Samozrejme nejakých 500 km v stredozemnom mori alebo niekde vonku na otvorenom oceáne, ale v blízkosti pevnín tak sú naprojektované, že normálne môžu byť postavené aj na morskej hladine a medzi takýmito vežami, takýmito budovami sa vybuduje, ako máte možnosť vidieť, preprava cestujúcich z jednej budovy do druhej budovy. Tieto budovy sú vzdialené, ako máte možnosť vidieť, 1 km a tá priemerná rýchlosť týchto dopravných systémov je okolo 113 km za hodinu. Aj týmito systémami sa dokazuje to, že naozaj dochádza k radikálnemu zníženiu nákladov pre vysokorýchlostnú mestskú dopravu. A je tam samozrejme aj zvýšenie spoľahlivosti a bezpečnosti. Aby som len nehovoril tak, ja som mal možnosť vidieť prezentáciu, kde sú projekty detailne pripravené pre väčšinu veľkých ruských miest. Dokonca dlhé okruhy, napríklad okruh pozdĺž Čierneho mora, Severský okruh, Južný okruh, Západný okruh. Z Moskvy tieto dopravné systémy budú, Moskva bude spojená minimálne s 8 veľkými mestami, vrátane Minska, vrátane Kyjeva a ďalších miest, kde tie projekty sú hotové. Len sa čaká samozrejme na ten certifikačný proces a potom na postupnú implementáciu. Tu máte možnosť vidieť projekt, ktorý bude postavený v Petrohrade. Je to spojenie letiska, púlkovo zastávky metra Kupčino. A takýchto projektov v Rusku sú desiatky. No aby sme neostali len v Rusku, liniové mestečko aj s kompletnou projektovou prípravou je pripravené aj Abu Dhabi.
A to by sa nebol povedal, že proste nejakej arabskej krajine sa bude stavať tento systém spoločnosti Skyway. Však tam majú ropu. Prečo by stavali takýto systém? Ja keď som sa pýtal pána Junického túto otázku, tak mu odpovedal veľmi jednoducho. Pán inžinier, aj šejkovia, aj tí majitelia tých ropných polí si uvedomujú, že ropná éra pomaly končí. A oni potrebujú byť medzi prvými, ktorí implementujú nový systém dopravy. Také liniové mestečka, ktoré sú, aké je pripravené pre Abu Dhabi, môže byť postavené hoci kde v púšti. Môže byť postavené v zavodnených miestach, neprístupných plochách pre výstavbu, v ťažkom teréne, ako som hovoril rovnako aj na mori, s komplexnou dopravnou infraštruktúrou. Vyznačujú sa tieto projekty tým, že sú nízkonákladové. Sú tam nízke jednak náklady na výstavbu, jednak nízke náklady na dopravu. Nízka energetická náročnosť. Minimálna potreba úpravy terénu. Nakoľko všetko je vyzdvihnuté do výšky nad zemou, tá zem pod týmito systémami dopravnými môže byť obrábaná, môže sa tam pásť dobytok. Sú plne tieto systémy automatizované. Najväčšia úroveň bezpečnosti, ako som hovoril, vysoká rýchlosť. No a veľmi vzácnou vlastnosťou týchto dopravných systémov je rýchla návratnosť. Projekty sú rozpracované s návratnosťou na 3 až 5 rokov. Na tomto slajde máte práve možnosť vidieť, že ten priestor, ten ľavý slajd, ja sa pozerám na počítač, ktorý mám oproti seba, čiže z mojej strany na ľavom slajde máte ten pozemok toho ostrova pripravený, vyčistený na implementáciu tohto líniového mestečka a na pravej strane máte možnosť vidieť, ako to mestečko bude vypadať, čiže vypadať po dokončení, čiže tam máte možnosť vidieť aj tie výškové budovy, ktoré slúžia ako podporné piliere, že sú osadené pri brehu v mori. Je tam veľa zelenie. Tieto mestečka budú bez ák. Tam sa bude uplatňovať len systém dopravy spoločnosti Skyway. Žiadne auta, žiadne výfukové plyny a tak ďalej. Tu máme možnosť vidieť na tomto slajde pána Junického s Rodom Hookom. Pán Rod Hook je bývalý minister dopravy federálnej vlády Austrálie, kde v decembri navštívil spoločnosť Skyway, navštívil aj Ekotechnopark a po tej návšteve podpísali rezolúciu o spolupráci a predobjednávku v hodnote okolo 88 miliárd eur. Postupne v celej Austrálii sa bude meniť dopravný systém a tá dnešná doprava sa bude nahrádzať dopravným systémom spoločnosti Skyway. Aj nákladná, aj osobná. Pán Rod Hook ako bývalý minister dopravy má jednu z najväčších stavebných firiem v Austrálii a naozaj sa zaslúžil o to, že jeho spoločnosť zmenila spôsob života ľudí, ktorí žijú hlavne v tej južnej Austrálii, okolí Adelaide, vystaval tam riečný prístav, rýchlostné pozemné viadukty a tak ďalej, čiže naozaj veľa urobil pre tých obyvateľov a teraz tej práci bude pokračovať v spolupráci s spoločnosťou Skyway, nakoľko už minulý mesiac sa založila aj Skyway Austrália, takže s touto dcérskou spoločnosťou bude veľmi úzko spolupracovať a bude sa podieľať na výstavbe tohto systému po celej Austrálii. Ja som hovoril o tých podobjednávkach pred chvíľkou, tu je napísaná hodnota predobjednávok 280 miliárd eur. Už dávno prekročila sumu 350 miliárd eur. A to ešte nikde nič. Ešte nebola ukončená certifikácia. Ešte firma ako spoločnosť Skyway, tak v úvodzovkách teraz poviem, nevyšla z toho tieňa, respektíve nevyšla medzi odbornú verejnosť. To sa udeje, ako som hovoril, práve počas tej výstavy v Berlíne v septembri, kde naozaj vehementne chce osloviť tú odbornú verejnosť a pozvať
vlastne tých odborníkov, to bude jeden z hlavných cieľov aj tejto výstavy, aby tí odborníci v doprave, ktorí sa zúčastnia výstavy, aby ich spoločnosť Skyway pozvala na tú certifikáciu v októbri, ktorá sa bude konať v Bielorusku v tom ekotechnoparku. To je možnosť vidieť, že projekty sa budú budovať v Austrálii, samozrejme v Európe, Bolívii, Vietnam, Spojené arabské emiráty, v Rusku, ako som hovoril, tam sú desiatky projektov. Nie je tu India, kde sa bude dopravovať ľad z Bajkalského jazera špeciálnymi kontajnermi s týmto systémom, nakoľko v Indii je akutný nedostatok pitnej vody. A ďalšie projekty sa dennodenne proste podpisujú a trúfnem si povedať, že budúci rok bude veľmi rozhodujúci a je dobré sa zúčastniť takéhoto projektu, kde je reálna vidina tej kontinuity, kde človek vidí, že je to reálny projekt, nakoľko aj v Ruskej federácii tento projekt vyhlásili za projekt 21. storočia a keď si všimnete detailne príhovor prezidenta Ruskej federácie aj v OSN v Lani, tak o 6. etape doprave on rozprával. Takže už nehovorím o tom, že oficiálne bol tento projekt prijatý v Ruskej federácii ministerstvom dopravy. To sa uskutočnilo začiatkom tohto roka, koncom februára a bol uznaný tento projekt ako nevyhnutný pre budúcnosť dopravy v Ruskej federácii. No ale samozrejme, každý začiatok alebo každý projekt potrebuje aj financie. Bez financií sa ťažko niečo veľké udeje vo svete a hlavne takéhoto rozmeru. Keď pán Junický proste po zlých skúsenostiach, keď začal vyjednávať s oligarchami, ktorí mali financovať tento projekt a po veľmi zlých skúsenostiach, o ktorých nám rozprával aj na konferencii, keď sme boli v Minsku, tak sa rozhodol v roku 2013 vyhlásiť kolektívne investovanie. To znamená, že dal možnosť bežným ľuďom sa tohto projektu zúčastniť formou investovania do projektu. Dva roky viac menej toto kolektívne investovanie bolo v Ruskej federácii a v tých štátoch, ktoré sú štátmi ako toho bývalého Sovietskeho zväzu. A vlani v roku 2015 toto kolektívne investovanie rozšírilo aj do Európy, Austrálie, Spojených štátov, Kanady, kde mimochodom v Spojených štátoch a v Kanade je veľmi populárne. Veľká časť zdrojov na dostavbu toho ekotechnoparku, lebo momentálne Skyway potrebuje financie na dostavbu ekotechnoparku, plynie práve zo Spojených štátov a z Kanady. Samozrejme, aj my svojou troškou prispievame k tomu, aby tie termíny výstavby boli dodržané. No a práve momentálne máme možnosť, a osobne si myslím, aj po rozhovore s pánom Junickým, že práve je teraz ten najvhodnejší čas sa pripojiť k tejto spoločnosti, lebo máme mesiac máj a vieme využiť mnohé veci, ktoré v budúcnosti nebudú, nakoľko spoločnosť Skyway vydala akcie a 30% týchto akcií máme k dispozícii pre to kolektívne investovanie pre bežných, drobných, obyčajných ľudí. 51% akcií vlastní sám pán Junický. Chce si samozrejme do budúcna udržať majoritné právo v rozhodovaní. A 19% akcií bude vydaných pre spoločnosti, ktoré sa pripoja a budú participovať na výstavbe po certifikačnom procese. A teraz vám poviem, že toto kolektívne, toto všeludové kolektívne investovanie je naozaj pre každého, nakoľko tu máte možnosť vidieť balíky akcií, ktoré spoločnosť zostavila, ktoré máme možnosť si kúpiť. A sú tie balíky od $25 až po $50,000. Kto ako sa cíti? Podotýkam, že je možné investovanie len fyzickým osobám zatiaľ. Tie veľké spoločnosti
prídu až po nás, keď už my budeme mať rozdelených tých 30% akcií. Každá akcia je v nominálnej hodnote 1 dolár. Ale nakoľko spoločnosť potrebuje teda vstupný kapitál na dobudovanie toho ekotechnoparku, tieto akcie sa predávajú s veľkými diskontom. To znamená, že diskont, ja neviem, 1:300, znamená, že keď si vydelíte 1:300, tak vám vyjde reálna cena akcií. A tie ceny sa pohybujú momentálne ceny jednej akcie. Nákupné ceny 0,002 eur. To znamená, tá cena je 300, 400, respektíve 500, dokonca 600 krát menšia ako 1 dolár. A momentálne máme takúto možnosť, čiže tých balíkov je naozaj veľmi veľa a každý si môže vybrať. Zabezpečiť pre seba 1000, 10 000 akcií, 100 000 akcií, aj milióny akcií. Dividendy sú prepočítané, že zhruba z 1 milión akcií sa budú vyplácať v tom prvom roku sa bude vyplácať 40 000 dolárov dividendy. To nie je špatné. Kapitalizácia je prepočítaná na 1000 až 1400% ročne. A teraz si predstavte, že ste majiteľom 1 milión akcií, tam si dajte rovnítko, 1 milión akcií rovná sa 1 milión dolárov nominálnej hodnoty. A každý takýto 1 milión dostanete 40 000 dolárov len dividenda. A kde je napísané, že keď spoločnosť pôjde koncom budúceho roka, respektíve začiatkom roku 2018 na burzu, že tie akcie budú mať hodnotu 2 doláre, 5 dolárov, 7 dolárov. Totižto tá vnútorná burza sa rozbehne o mnoho skorej, ako spoločnosť vstúpi na tú burzu, kde sa budú dať akcie zobchodovať. Pokiaľ tie spoločnosti, ktoré vstúpia do kooperácie, budú si chce zvýšiť svoje podiely, budú nám musieť dať nejakú ponuku na odkúpenie našich akcií. No a tá ponuka bude musieť byť taká, aby bola akceptovateľná od nás. Čiže to budú tie čísla budú smerodatné, s akou hodnotou akcií vstúpi spoločnosť na burzu. Tá minimálna hodnota mala byť 1 dolár, ale tá reálna hodnota, to si netrúfnem teraz momentálne odhadnúť. Čiže je teraz tá možnosť naozaj sa zabezpečiť a pomôcť spoločnosti Skyway dobudovať ten ekotechnopark, na oplatu získať akcie spoločnosti. Ako som hovoril, tých možností je veľmi veľa. To je napríklad ten 9-mesačný program po 200 dolárov mesačne, čiže 9 krát zaplatíte 200 dolárov, čiže spolu 1800 dolárov a získate 735 000 akcií, lebo k tým 540 000 akciám, ktoré tam máte možnosť vidieť, v tom biznis balíku vám ešte ako bónusové akcie pridajú okolo 189 000. Takže za 1800 dolárov budete vlastníkmi 740 000 akcií. To nie je špatné. Potom sú ďalšie možnosti. Napríklad, keď si trikrát zaplatíte postupne po 1000 dolárov, tak keď si spočítate počet akcií 300 000 plus 480 000 plus 570 000, tak máte 1 350 000 akcií. Potom sú tu iné možnosti aj pre väčších investorov. 5 000 dolárov získavate 2,5 milióna akcií. 10 000 dolárov získavate 5,5 milióna akcií. Alebo 50 000 dolárov, tam už máte naozaj 30 miliónov akcií. Pokiaľ by ste takýto počet akcií chceli a nemáte v hotovosti tieto sumy, tak spoločnosť pripravila možnosť
Všetky tie sumy môžete rozložiť na 10 mesiacov. Na získavanie 2 milióny 250 tisíc akcií s diskontom 1 ku 450, prepočítajte si, že nominálna hodnota 1 dolár, keď si jednotku vydelíte 1 deleno 450, za akú cenu nakupujete jednu akciu. A vyjde vám menšia hodnota ako 0,002. Oplatí sa? Počas 10 mesiacov zaplatíte po 500 dolárov, čiže de facto tých 5000 dolárov a máte 2,2 milióny 250 tisíc akcií. To isté platí pre 1000 dolárový balík na 10 mesiacov, každý mesiac 1000 dolárov, alebo 2500 dolárov, 5000 dolárov. A tie diskonty, čím väčší počet akcií, samozrejme, tým vyšší diskont. Je potrebné sa naozaj rozhodnúť, lebo 1. júna sa menia diskonty. Lebo ako sa bude postupovať s prácami, ako sa bude dokončievať ten ekotechnopark, tie diskonty budú stále nižšie a nižšie. To znamená, že za tú istú sumu nakúpite menej akcií. A teraz sú tie diskonty najvyššie. Čiže máte naozaj unikátnu možnosť sa zabezpečiť, aspoň začať niektorý z tých programov splácať, lebo keď začnete niektorý program, ten diskont vám zostáva aj do budúcna, aj napriek tomu, že už tie reálne diskonty budú nižšie. Lebo všetky diskonty idú dole k 1. júnu. Ale keď si vy teraz otvoríte niektorý balík, tak ten diskont, ktorý balík momentálne obsahuje, ostáva až do zaplatenia toho balíka. To sú možnosti aj pre akože menej náročných ľudí, ľudí, ktorí nechcú mať milióny akcií, ale chcú mať niekoľko 100 tisíc akcií. Čiže máme program 6-mesačný za 80 dolárov, 6x 80 dolárov zaplatíte a máte 120 tisíc akcií. Pri týchto troch balíkoch platí, že pokiaľ si človek otvorí takýto balík, takisto ako my sme mali teraz možnosť vysadiť si vlastný stromček v tom ekotechnoparku, s tabuľkou, kde boli naše mená napísané, odkiaľ pochádzame. Takáto istá akcia bude aj v októbri, čiže preto tieto programy sú nechané. Čiže tí ľudia, ktorí si otvoria niektorý z týchto troch programov a pôjdu s nami v októbri pozrieť ten ekotechnopark, ako sa dokončí, tak budú mať možnosť samozrejme vysadiť aj stromček. Štvormesačný balík v hodnote 150 dolárov na 4 mesiace, čiže zaplatíte spolu 600 dolárov s diskontom 1 ku 350 a budete vlastníkmi 210 tisíc akcií. Alebo dvojmesačný program. Ja som si tiež takýto otvoril, práve minulý mesiac som si ho dokončil, otvorím ho znovu tento mesiac, dvakrát zaplatiť 500 dolárov a ste vlastníkom 400 tisíc akcií. Máme v ponuke aj jednorázové. Pokiaľ človek nechce robiť nejaký splátkový kalendár alebo nejaký splátkový program, tak má možnosť si nakúpiť jednorázovo, ale tu tie diskonty sú samozrejme nižšie. Aké sú výhody a istoty? Pozrite sa, ja stále hovorím, že medzi projektom a projektom je veľký rozdiel. Na druhej strane, vo svete, aj konkrétne aj v Európe, aj u nás, vidíme to počas sviatkov. Príde Veľká noc, každý rok sa minie o 20-30% peňazí viac, myslím, objeme, ako predchádzajúci rok. Prídu Vianoce, opakuje sa toto isté. Čiže tých peňazí je dosť. Aj u investičných spoločností je dosť hotovosti. Aj u finančníkov. Len je málo kvalitných projektov. A málo bezpečných projektov. Ja si myslím, že tento projekt patrí medzi tie, ktoré sú bezpečné, ktoré sú výhodné a ktoré sú veľmi perspektívne. Každý nákup akcií je na základe klientskej zmluvy. Čiže vy odsúhlasujete klientskú zmluvu.
Nakupujete akcie materskej spoločnosti, ktorá vydala tieto akcie. Je to ERSS, Euroasian Rail Skyway System Holding. A každá akcia má nominálnu hodnotu 1 dolár. Každý, kto nakúpi akcie, je zaradený do registra vlastníkov akcií, ktorý vedie spoločnosť v súlade s britským právom. To je tiež veľmi dôležité, lebo britské právo najviac chráni investorov. Samozrejme zabezpečuje aj ochranu pre spoločnosti, ktoré vydávajú akcie. Pred uzatvorením kúpno-predajnej zmluvy spoločnosť prehlasuje a garantuje, že tie akcie ona vydala, že je právoplatným vlastníkom realizovaných akcií, že sú tie akcie oslobodené od všetkých obmedzení, že nenárokujú na tie akcie nejaké tretie strany, že nie sú predmetom, ja neviem, záložného práva, že nie sú blokované, že nie sú predmetom súdneho či iného konania. Veľmi dôležitá vec, že po zakúpení akcií vy máte na tie akcie vlastnícke právo. A to vlastnícke právo prechádza zo spoločnosti práve na vás, drobných investorov, na toho klienta, ktorý si tieto akcie zakúpil na základe kúpno-predajnej zmluvy. Čiže každý klient, ktorý je vlastníkom akcií, si môže prekontrolovať, že či je naozaj zaradený do zoznamu akcionárov alebo do registra vlastníkov akcií, má svoj kód. Samozrejme, že môže si vypýtať originálny certifikát zo spoločnosti, spoločnosť to pošle zvláštnou poštovou zásielkou. No a klient samozrejme má aj právo na vrátenie svojho vkladu z účtu, pokiaľ to poslal na účet spoločnosti a medzi tým si to rozmyslel, že nechce investovať, tak spoločnosť bez všelijakých otázok tie peniaze, pokiaľ nie sú zúštované, samozrejme už v akciách, tie peniaze vráti naspäť klientovi. Čiže toto sú všetky tieto výhody, všetky tieto istoty sú samozrejme popísané za každým v tej klientskej zmluve. Čiže vy ste teraz na ťahu, ako sa rozhodnete, záleží to len a len od vás. Pokiaľ vám to vnútorné ja hovorí, že áno, je to dobrý biznis, je to dobré investovanie, tak sa rozhodnete a čím skorej proste sa staňte majiteľmi akcií. Pokiaľ s tým proste zápasí to vaše vnútorné ja, tak ako nútiť nikoho samozrejme nemôžeme. Ale položte si otázku, respektíve či ste mali takúto možnosť vo svojom živote. Koľko z vás sú akcionármi týchto spoločností, ktoré tu vidíte? Google, Walmart, Boeing, Microsoft, Apple, Alibaba. Napíšte mi do chatu, koľko z vás ste majiteľmi akcií týchto spoločností. A tieto spoločnosti totiž to boli v kampani takisto, aké momentálne spoločnosť Skyway. Len to z nás vedelo tej kampani. Aj ich akcie mali centové hodnoty na začiatku. Predtým, ako išli na burzu. Vedeli ste o tom? No ja som o tom nevedel. Tieto spoločnosti mali dve veci spoločné. A hneď vám na začiatku poviem, že tieto dve veci spoločnosť Skyway na 100% splňuje. Za prvé, že priniesli svetu niečo unikum, niečo absolútne nové, čo dovtedy vo svete nebolo. Či to bola služba Google alebo Alibaba, či to bol produkt. Čiže niečo unikátne, nie nejaké vylepšenie existujúce, ale niečo úplne nové. A za druhé, túto vec, tento tovar alebo túto službu ľudia chceli. Keď si pozriete Google, spoločnosť Google na burze, ako začínala, ako nebolo to hneď také prudké stúpanie akcií. Ono istý čas naozaj trvalo, kým ľudia prišli na to, čo to vlastne to Google je, ako to vlastne môžem využiť pre vlastné potreby. Až po určitom čase tá krivka začala ísť hore. Pán Ilický povedal, že perspektíva spoločnosti Skyway je
je o mnoho väčšia ako hociktorá perspektíva týchto spoločností. Takže je to naozaj na rozmyslenie, že či sa vám dostane v živote ešte takáto možnosť takto bezpečne investovať a postarať sa nielen o seba, ale aj o vaše deti, aj o vašich vnukov a vnúčky, ako hovoril ten bieloruský silák v tom videu na ten začiatku. A že bude ďakovať a bude vysvetľovať svojim vnukom a vnúčkám, že stretol veľkého človeka a sa poklonil pánovi Junickému. To sú veci, ktoré je potrebné precítiť. A je to len na vás. Je to len na vašom rozhodnutí, nakoľko sa nachádzate možno v takej životnej etape, kde sa rozhodujete a kde nie ste spokojní so svojím životom, tak niečo s tým urobte. Lebo ak niečo neurobíte, tak taká istá situácia bude o rok, o 2 roky, o 10 rokov. Teraz máte možnosť to urobiť a k tomu vám prajem hodne zdaru a dobrého rozhodovania. A samozrejme pre tých nových, ktorí sa k nám pripojili dneska prvýkrát, prosím vás, spojte sa s tými ľuďmi, ktorí vás dnes pozvali. Povypytujte sa ešte na to, čo vám nie je jasné. Dohodnite si s tými ľuďmi zajtra stretnutie. No a ktorí ste z okolia Bratislavy a odtiaľto z blízkeho okolia do západu slovenského kraja, tak vás milé rád zajtra uvítam v Arube Business Centre o 15. hodine. Je takáto otvorená prezentácia, kde sa o týchto systémoch samozrejme môžeme porozprávať trošku viacej. Ja vám ďakujem za účasť na dnešnom webináre. Prajem vám ešte krásny zbytok dnešného večera. A pokiaľ máte otázky, tak napíšte mi to do chatu. Pokiaľ budem vedieť, tak vám na ne samozrejme odpoviem. Ešte máme chvíľku času. Chvíľočku počkáme, ak sa nájde odvážlivec, niektorý nejaký, ktorý dá nejakú otázku. Bol by som veľmi rád, samozrejme. Ale pokiaľ vám je všetko jasné, tak o to lepšie. To som veľmi rád, keď všetkému rozumiete. Ďalší webinár budeme mať v nedeľu o 18. hodine. Bude to webinár pre zaregistrovaných ľudí, pre klientov. Budem tam prezentovať samozrejme nové veci, nové informácie, ktoré vyšli tento týždeň a teším sa na vás. No pokiaľ nie sú otázky, tak vám ešte raz ďakujem za účasť. Majte sa veľmi pekne a v nedeľu dovidenia. Pa, pa, všetko dobré vám prajem.